V novom školskom roku obnovilo po prázdninách krúžkovú činnosť aj Centrum voľného času v Brezovej pod Bradlom. Vyhlásiť sa môžu ako mamičky s malými deťmi, tak aj deti materských, základných a stredných škôl. Niektoré krúžky sú určené aj pre dospelých. Zaujemca o krúžok musí u nás vyplniť prihlášku, ktorú si vyzdvihne u nás osobne, alebo si ju môže stiahnuť z našej webovej stránky. Za krúžok sa platí určitá suma. Dieťa, ktoré odovzdal na vzdelávací poukaz, má po celý rok krúžok zdarma. Okrem krúžkov fungujúcich už niekoľko rokov pribudli v novom školskom roku aj niektoré nové. V tomto školskom roku ponúkame tri nové krúžky, a to moderné tance, krúžok priateľov prírody a polovníctva a bojové umenie. Zoznam všetkých ponúkaných krúžkov nájdu záujemcovia na webovej stránke Centra voľného času. V Brezovej pod Bradlom organizujú aktivity na trávenie voľného času aj pre dospelých. Jednou z takých je aj cvičenie jogy v budove, kde sídli denné centrum seniorov. Joga je vedomé cvičenie v spojení s dýchom. Joga je určená všetkým vekovým kategóriám. Bežní ľudia majú predstavu, že joga je o tom, keď si dá niekto nohu za hlavu. Uh, nie je to tak. Joga na tej fyzickej úrovni pomáha zlepšiť držanie tela, zlepšiť svalový tónu, posilniť naše telo, ale takisto aj zlepšiť pohyblivosť, flexibilitu nášho tela. Jogu ľudia vnímajú predovšetkým práve cez to cvičenie asan, to je na tej fyzickej úrovni, ale yoga, keď sa, alebo cvičenie, keď sa spojí najmä s dýchaním, tak ide na hlbšiu úroveň, zasahuje emócie, pocity a pomáha ľuďom pracovať so sebou aj na tej duševnej úrovni a veľmi dobre pomáha bežným ľuďom spracovávať každodenný stres. Je nutné, aby sa človek, ktorý príde sem k vám cvičiť jogu, zaoberal duchovnou stránkou jogy. Ľudia, ktorí chcú prísť na jogu, môžu ju poňať viacerých stránok. Kľudne môžu si prísť len zacvičiť, to znamená zamerať sa na, to fyzické, na ten fyzický aspekt, to znamená posilniť jednotlivé svalové skupiny, zlepšiť flexibilitu svojho tela a cítiť sa celkovo príjemnejšie. Duchovná stránka jogy, ako sú, je spievanie mantier a meditácie a ďalšie veci, nie sú pravidelnou súčasťou našich cvičení, ale kto chce, môže zostať po skončení cvičenia na meditáciu. Záujemcovia o jogu si môžu prísť zacvičiť do denného centra seniorov každý pondelok a štvrtok o 18.30. Novinkou bude cvičenie jogy pre starších a zdravotne oslabených, ktoré začne v polovici októbra a cvičiť sa bude každý pondelok o 17.00. Bližšie informácie získajú záujemcovia z vyvesených informačných letákov. Ragan Open je názov tradičného tenisového turnaja amatérskych hráčov, ktorý sa pravidelne koná v Brezovej pod Bradlom. V sobotu 5. septembra sa 13. ročníka zúčastnil 17 vyznávačov tzv. Bielého športu. Martinom Kostercom sme pouvažovali, ako by sme mohli spríjemniť chlapcom nejakéto popoludne pri tenise a pri nejakom tom dobrom gulašiku. A asi pred 13. rokmi bol prvý ročník Ragan Open, ktorý vlastne do roku 2015 sa konal nepretržiteľná na kurtoch Domino. No a splnal nejakú spoločenskú funkciu stretávania sa ľudí, ktorí spolu vyrastali, chodili spolu na diskotéky za frajerkami a sú rozcestovaní po celom Slovensku a využívajú túto príležitosť sa stretnúť, porozprávať sa, za a stráviť tu príjemné chvíle spolu. Turnaj sa pravidelne hrával začiatkom júla, ale tento rok pre veľké horúčavy bol preložený na záver leta. Hráči boli rozdelení do štyroch skupín a hrali každý s každým na jeden výťazný set. Pre výťaza turnaja, ale aj pre porazených boli pripravené poháre. Výťaz dostáva jeden veľký pohár, ktorý je putovný a na ten veľký pohár sa aj dá štítok s menom výťaza aj z ročníka. No a potom je to dosť také atypické, áno, nedáva sa pohár pre štvrté miesto, ale máme tu Martina Halabrina, ktorý asi bol 12-krát štvrtý, tak sme ho chceli urobiť takú radosť a na tej poličke sa mu vynímá už zo tých pohárov pre štvrté miesto a verím, že raz dvihne nad hlavu aj pohár pre víťaza Raganopan. Uvidíme. Tento rok Martin Halabrin neobhajil štvrtú priečku, prekvapivo získal pohár za tretie miesto. Pohár pre štvrtého najlepšieho hráča získal tentokrát Jaroslav Mikušovič. Po finálovom zápase sa nedarilo Jaroslavovi Miklášovi, ktorý po prehre obsadil druhé miesto a z víťazstva na 13. ročníku Ragan Open sa tešil Roman Matušek. Tenisové kurty, na ktorých sa hral tento turnaj, sú však prístupné aj širokej verejnosti podľa vyveseného časového rozpisu.